V sobotu 3. augusta sa v areáli Holíckeho zámku konal už 6. ročník súťaže dobrovoľných hasičov o pohár primátora mesta Holíč. Po oficiálnom slávnostnom nástupe a príhovoroch primátor odovzdal domácemu DHZ ďakovný list, ktorý holíckym dobrovoľníkom udelilo Krajské riaditeľstvo Hasičského záchranného zboru Trnava za aktívnu účasť v rámci júnového taktického cvičenia zameraného na záchranu osôb a likvidáciu lesného požiaru v Zlatníckej doline. Na tohto ročnú súťaž prišlo súperiť 24 družstiev a ako hostia členovia dobrovoľného hasičského spolku z partnerských ložian. Súčasťou podujatia, ktoré zorganizoval domáci DHZ, bolo 6. kolo Záhoráckej hasičskej ligy, ktorej obody do celkového poradia súperilo 17 zo zúčastnených tímov. Súťažilo sa v disciplíne požiarny útok s vodou podľa platného súťažného poriadku DPO. Z dvoch pokusov sa hodnotil lepší dosiahnutý čas. Napínavé súboje, v ktorých rozhodovali i desatiny sekundy, priniesli aj dva dramatické momenty s drobnými zraneniami v domácich tímoch mužov i žien. Bola to 50% šanca, čiže keď sme mali len druhý pokus na to, aby sme mali možnosť získať nejaký pohár, ale myslím si, že toto sú chyby, na ktorých sa dokážeme učiť a posunie nás to ďalej. Družstvu žien na tohtoročnej pohárovej súťaži šťastie na príliš nepriala. Viacej sa im však darí v aktuálnej záhoráckej hasičskej lige. Tri kolá pred koncom súťaže umožňujú pomýšľať na umiestnenie v hornej časti tabuľky. Tak určite nazberáme nejaké body, aby sme sa umiestnili na tých prvých troch priečkach. Aj keby sa umiestnime na prvých piatich, my budeme šťastné. Posledné je sa zúčastniť, to je vždy náš cieľ. Ženský tím holíckeho DHZ po neúspešnom, nehodnotenom prvom pokuse skončil na pohárovej súťaži Holíči až v druhej desiatke. Tretie miesto v kategórii žien obsadili členky dobrovoľného hasičského zboru Plavecký štvrtok. Ako druhý sa umiestnil celok dobrovoľného hasičského zboru Sekule. Prvenstvo si vybojoval tím dobrovoľného hasičského zboru Kúty. V kategórii mužov sa na tretej priečke umiestnil dobrovoľný hasičský zbor Radimov. Ako druhý skončil DHZ Kúty. Víťazom sa stalo družstvo holíckeho dobrovoľného hasičského zboru, ktoré nadviazalo na úspech z predminulého ročníka a po druhý raz získalo pohár primátora mesta Holíč. No, podľa dobe sa nám celkom nedarilo, bolo to takové horšie, obdobie sme mali, ale prišiel nám stroj z opravy, všetko sedlo, všetko tak, ak má, podarilo sa to. Mali ste trošku natrénované, alebo ste boli pozbudení možno z nejakých úspechov, z prerošlých nejakých súťaží? Skôr to pozbudenie domácej súťaže, to nás hodne namotivovalo a vydarilo sa to. Prvenstvo v mužskej kategórii obsadil po dvoch rokoch, myslím, náš domáci hasičský zbor, za čo im patrí moje úprimné poďakovanie a veľká gratulácia. Ja si myslím, že je to najmä obrázok ich schopností, zručností, vedia v tom chodiť, vedia v tom behať a ukazuje sa to aj pri tej zásahovej činnosti, či už pri technických zásahoch, požiaroch alebo živelných pohromách. Taktiež nesmím zapomenúť poďakovať dobrovoľnému hasičskému zboru Kopčany a zboru dobrovoľných hasičov Hodonín, ktorí nám podali dnes pomocnú ruku, nakoľko sme mali problém s dopravou vody na miesto konania súťaže. A taktiež by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na organizovaní, hladkom priebehu, celkovom priebehu našej hasičskej súťaže. Organizátori udelili a odovzdali ocenenia aj dvom najlepším prúdarom v oboch kategóriách, ktoré získali Erika Wolfová a Jakub Pavelka, obaja z dobrovoľného hasičského zboru Kúty.